Stratená generácia mládež. Národný seminár. Drahá armáda zvyšku, vitajte na našom národnom seminári na tému Stratená generácia mládež. Dnes si prečítame posolstvá a modlitby týkajúce sa mladých, dospelých, detí a mládeže. Pán nás žiada, aby sme sa zamerali na mladých ľudí, pretože sú v týchto časoch najzraniteľnejší. Vysvetľovanie Božej lásky ku každému z nich a toho, aká je ich duša a čo ich čaká v novom raji, sa páči nášmu Pánovi. Chce, aby sme ich k nemu priblížili. Počúvajme rady Ježiša a Matky spásy o tom, čo musíme pre nich urobiť. Oni sú jedni z najzraniteľnejších vo vašej spoločnosti, deti. Váš milovaný Spasiteľ celého ľudstva, Ježiš Kristus. Panna Mária, križiacka modlitba 19, modlitba za mladých ľudí. Moje dieťa, dnes som zarmútená, pretože veľmi trpím, keď myslím na tie úbohé duše, ktoré počas varovania zomrú. Musíš prosiť o naliehavú modlitbu za tie duše, ktoré vyvolávajú hnev môjho Otca. Ich správanie je ohavnosťou v jeho očiach. Prosím, modlite sa, modlite sa, modlite sa za tieto deti temnoty, z ktorých mnohé nevedia, čo robia. Ich zloba privádza môjho syna k plaču a jeho rany hnisajú. Je dôležité, aby čo najviac duší bolo zahalených do náručia môjho syna v jeho Božom milosrdenstve. Prosím, požiadaj, aby táto križiacka modlitba bola venovaná mne, Matke spásy, na záchranu týchto úbohých duší. Križiacka modlitba 19, modlitba za mladých ľudí. Matka spásy, prosím ťa, vypros milosrdenstvo pre mladé duše, ktoré sú v strašnej temnote, aby spoznali tvojho milovaného syna, keď príde zachrániť celé ľudstvo. Nech ani jedna duša nebude vylúčená. Nech ani jedna duša neodmietne jeho veľké milosrdenstvo. Modlím sa, Matka, aby boli všetci zachránení a prosím ťa, aby si tieto duše prikryla tvojim svätým plášťom a poskytla im ochranu pred podvodníkom, ktorú tak veľmi potrebujú. Amen. Moje dieťa, pre môjho syna sú všetky duše dôležité, ale sú to práve mladé duše v smrteľnom hriechu, ktoré ho zraňujú najviac. Modlite sa, aby svetlo milosrdenstva prežiarilo temnotu ich mysli a duší. Modlite sa, aby odmietli hrozné životy skazenosti a prázdnoty, ktoré vedú. Modlite sa, aby prosili a dosiahli milosrdenstvo. Inak nikdy nedostanú milosti, ktoré potrebujú na vstup do nového raja. Akou ohromnou stratou by boli títo mladí ľudia pre vás ostatných, ktorí príjmete dar varovania a vstúpite do novej éry raja na zemi. Zlomí to srdce môjho syna, ak nebudú môcť byť spasení. Vaša milovaná matka Mária, kráľovná nebies, Matka spásy. Teraz vieš, čo treba urobiť, aby čo najviac mladých ľudí pochopilo, kto je môj syn. On, môj najdrahší syn, Spasiteľ sveta, urobí všetko preto, aby zachránil všetkých, ktorí kráčajú po zemi v nemedosti o jeho milosrdenstve. Tým deťom, ktoré tvrdošíne odmietajú počúvať, musí byť povedaná pravda, a to veľmi skoro. Prosím, povedz mladým ľuďom všade na svete, že Ježiš Kristus kráča s nimi každú sekundu dňa. Veľmi sa o nich stará.
Nemajú žiadnu predstavu o hĺbke jeho lásky. Chce ich prijať do svojho najsvätejšieho srdca, aby sa mohli tešiť z novej éry mieru na zemi. Tvoja milovaná matka, kráľovná anielov. Komunikuj s mladou materialistickou a vrtkavou spoločnosťou. Moja dcéra, musíš použiť metódy, ktorými budeš komunikovať s mladou materialistickou a vrtkavou spoločnosťou. Zaisti, aby si s nimi komunikovala takým spôsobom, aby porozumeli, pozorne počúvali a hovorili o tom. Lebo na čo by bolo toto dielo dobré, ak by posilňovalo moje sväté slovo len vo veriacich? Áno, je dôležité, aby boli mojim nasledovníkom pripomínané prísľuby, ktoré som dal, keď som povedal, že znovu prídem. Ale sú to tie duše, ktoré nemajú žiadne poznanie, porozumenie alebo záujem o môj súcit k ľudstvu, ktoré musím získať za každú cenu. Ty, moja dcéra a moji nasledovníci, máte teraz povinnosť informovať agnostikov, ateistov a celú mladú generáciu o pravde. Hovorte k ním jemným tónom. Nikdy nebuďte agresívni. Používajte slová povzbudenia. Urobte moje slovo zaujímavé. Váš božský spasiteľ, kráľ celého sveta, Ježiš Kristus. Mnohí neveria v Boha Otca. Málo kto prijíma, že ja, Ježiš Kristus, jeho jediný syn, som zomrel, aby som ich spasil. Sú však ochotní veriť vo falošných bohov, ktorí neexistujú, a uctievať ich. Ako veľmi plačem od hrozného smútku, keď som svedkom toho, ako sa mladí ľudia smejú, keď sa spomenie moje meno a keď sa vysmievajú iným, ktorí verejne priznávajú, že existujem. Ako trpím bolesťou môjho ukrižovania, keď vidím, ako tí, ktorí sa vydávajú za kresťanov, odmietajú verejne hlásať moje učenie zo strachu pred výsmechom. Svet bol oklamaný kráľom klamstiev. Váš milujúci Ježiš. Moja láska k mladým ľuďom, najmä v ich dospievaní a ranej dospelosti, je veľmi hlboká. Váš milovaný spasiteľ a priateľ Ježiš Kristus. Čo je to, čo povzbudzuje mladých ľudí, aby sa za mňa tak hanbili? Moja vrúcne milovaná dcéra, moja láska k mladým ľuďom, najmä v ich dospievaní a rannej dospelosti, je veľmi hlboká. Tak, ako ich rodičia, i ja pociťujem lásku, šťastie, starosť a občas aj hnev, keď vidím, ako dospievajú. Och, ako milá mu srdce, keď ich počujem hovoriť, že neveria v Boha, môjho večného Otca. Oni, moje malé deti, boli formované spôsobom, aby ho zapierali, pretože chcú zapadnúť medzi svojich priateľov, od ktorých sa tak nebudú odlišovať. Faktom je, že pre mladého človeka už viac nie je ľahké priznať sa ku svojej láske ku mne, aj keď akceptuje moju existenciu. Toto priznanie im môže spôsobiť rozpaky, keď sa vierou vo mňa, Ježiša Krista, alebo môjho večného Otca pohrdá v prospech tzv. Vyššej bytosti. Čo je to, čo ich povzbudzuje, aby sa za mňa tak hanbili? Prečo cítia, že sa musia prispôsobiť svetu bez ducha alebo starostlivosti o dušu?
Hudba a umenie majú obrovský vplyv na tieto vzácne malé duše, ktorým nebola povedaná pravda o nebi a pekle. Tieto, ako aj všetky ostatné moje deti, ktoré vytrvalo odmietajú akúkoľvek zmienku o mne, o mojom učení, alebo o existencii môjho večného Otca, budú pravdepodobne takisto stratené v divočine. Rodičia, vyzývam vás, aby ste svojim deťom povedali pravdu o ich existencii na tejto zemi, odkiaľ prišli, a osud, ktorý ich po tomto živote čaká. Je to vaša povinnosť, aby ste im pomohli otvoriť ich srdcia pre moju lásku. Vezmite ich ku mne jemne, ale použite akékoľvek možné prostriedky, aby ste im pomohli zachrániť ich duše. Urobte to z lásky k nim. Možno ste sa v priebehu rokov vyhýbali svojim povinnostiam, ale teraz nastal čas, aby ste to napravili. Tým, že sa budete modliť korunku Božieho milosrdenstva za ich duše, môžete im pomôcť. Je lepšie, keď pôjdu s otvorenou náručou ku mne v tomto živote zo svojho vlastného rozhodnutia. Mladým ľuďom hovorím toto. Ak veríte vo mňa, nebojte sa to verejne priznať. Nepopierajte ma, lebo ja som vaše záchranné lano, bez ktorého niet života. Keď ostatní uvidia, aká silná je vaša viera, budú mať väčšiu tendenciu, aby mi otvorili svoje srdcia. Toto si z vašej strany vyžaduje veľa statočnosti, ale milosti, ktoré odo mňa dostanete, budú ďaleko prevyšovať váš strach. Až poviete ľuďom, že ja naozaj existujem, až im prejavíte úctu a lásku a pritiahnete ich k sebe, budú vás rešpektovať za to, že hovoríte o mne. Môže sa to zdať zvláštne, ak jedným dýchom hovoríte o mne a druhých, o svetských záležitostiach, ale vaša viera zosilnie, ak budete takto konať. Nie len, že vo svojom srdci zažijete toľké bohatstvo lásky ku mne, ale zachráni to duše vašich priateľov. Na šírenie mojich posolstiev využívajte internet. Hovorte o nich. Nezáleží na tom, kto sa vám vysmieva, pretože ak takto budete konať, veľa mladých ľudí na celom svete bude mať večný život vďaka obráteniam, ktoré budú dôsledkom. Poď teraz vpred, moja drahá, mladá armáda. Teraz prichádza váš čas, aby ste nabrali odvahy a šírili moje posolstvá, ktoré sú dávané tejto generácii vo svete, aby som im pripomenul, kto som, prečo som vás všetkých zachránil z hlbín pekla a prečo sa k vám teraz naťahujem, aby som vás ešte raz zachránil. Toto je čas, aby som sa natiahol a vzal vaše ruky do mojich. Milujem vás. Váš milovaný Spasiteľ a priateľ Ježiš Kristus. Nebezpečenstvá dnešného sveta. Tejto generácii bolo povedaných toľko klamstiev o tom, ako majú žiť svoje životy. Váš Ježiš. Mnohí z vás, moje drahé deti, chcú uveriť,
ale kvôli vášmu uvažovaniu a logike. Keď hodnotíte všetky veci na základe racionálneho myslenia, ťažko uveríte v nadprirodzené. Váš božský spasiteľ a sudca Ježiš Kristus, Syn večného Otca. Toľko ľudí je dnes pozadnutých honbou za slávou a sebaoslavou. Toľký z tých, ktorí hľadajú a dosahujú veľké uznanie a úspech, sú zbožňovaní tými, ktorí veria, že to je sláva, o ktorú sa musia usilovať a ktorá ich uspokojí. Veľmi málo času venujú tomu, na čom skutočne záleží. Šliapu po druhých, aby získali to, čo chcú, kvôli svojej neukojiteľnej túžbe zažiariť v sláve pred svetom. Ich márnivosť je živená svetom zábavy, médiami a ich sná o seba zdokonaľovanie je oceňovaná. O to sa dnes usilujú bežní ľudia. Otvorene obdivujú takúto ctižiadostivosť a tá sa stáva akoby náboženstvom. Zbožňujú tých, ktorí dosiahli túto výšku a potom sa snažia napodobňovať ich život. Strávia toľko času láskou k sebe samým, že im nezostane miesto pre žiadnu inú lásku. Svoje vlastné potreby uprednostňujú pred potrebami druhých. Urobia čokoľvek, vrátane páchania skutkov, ktoré urážajú Boha, aby dosiahli večnú slávu. Tejto generácii bolo povedaných toľko klamstiev o tom, ako majú žiť svoje životy. Podporuje ich svet, ktorý verí, že materiálny zisk, sláva, kultúra a ambície, ktoré prinesú veľký obdiv, sú tie najdôležitejšie veci, o ktoré sa treba usilovať. Ako málo toho vedia. Ako budú šokovaní, keď zistia, ako veľmi sa mýlili. Ľudia, ktorí vedú takýto život, sa stretnú so sklamaním, keď ich túžby nebudú uspokojené. Každý čin, ktorý má priniesť viac rozkoše, a to prostredníctvom posadnutosti vlastnou ctižiadosťou, im neprinesie pokoj. Modlite sa, aby si ľudia čoskoro uvedomili, že honba za slávou a sebaoslavou uspokojuje len na krátky čas. Existuje len jeden cieľ, o ktorý by sme sa mali usilovať, a to nasledovať učenie Pána. Keď to urobíte, budete mať pokoj. Stále si môžete užívať mnohé radosti sveta, ale pochopíte, na čom skutočne záleží. Toľko mladých ľudí prikladá takú hodnotu tomu, ako vyzerajú pred ostatnými. Tlak na to, aby viedli svoj život tak, že sa budú usilovať o rovnaké ciele ako celebrity, ktoré obdivujú, poškodzuje ich duše. Je to blokovanie reality toho, čo sa páči Bohu. Je to blokovanie pravdy. Iba pravda im dá pocit spokojnosti a prinesie im pokoj, lásku, radosť a šťastie. Váš Ježiš. Moja drahá milovaná dcéra, tvoja misia musí obsiahnuť všetky Božie deti. Osobitne túžim po dušiach mladých ľudí a tých, ktorí nechávajú ľudskú inteligenciu, aby im zapchala uši pred pravdou mojej existencie.
Mladé duše sú mi drahé a pláčem nad tým, že mnohé z nich sa nikdy neučili pravde. Boli vedení svojimi rodičmi, z ktorých mnohí neveria v Boha, do priepasti temnoty. Svetlo, ktoré hľadajú, je to, ktoré im prináša falošné svetlo všetkého, čo sa blíští. Sú zvádzaní hudbou, oblečením a zábavou. Všetko určené na stimuláciu zmyslov. Nepoznajú ma. Mnohí o mne nikdy nepočuli, ani o tom, akú nádej predstavujem pri hľadaní budúceho šťastia. Lucifer, padlý anjel, vo vyššej hierarchii serafínov môjho otca, bol talentovaný hudobník. Ako Satan v dnešnom svete pokúša moje mladé, nežné duše prostredníctvom hudby. Hudba je jeho ničivou zbraňou a on využíva všetky jej druhy, aby vtiahol malé nevinné duše do svojej siete podvodu. Hudba je veľkým Božím darom. Používa sa aj na maskovanie nečestnej oddanosti zlému prostredníctvom textov, ktoré uctievajú šelmu. Len veľmi málo mladých duší chápe silu hudby alebo to, kedy sa používa nesprávnym spôsobom. Prosím, naliehavo vás žiadam, aby ste mi pomohli zachrániť ich malé duše. Privedte ich ku mne, nikdy ich nenúďte. Namiesto toho mi zasvete mladé deti pomocou nasledujúcej modlitby. Križiacka modlitba 67. Ochraň moje deti pred kráľom lží. Prosím ťa, drahý Ježišu, ochraň moje deti pred kráľom lží. Zasvedcujem tieto deti tvojmu najsvätejšiemu srdcu a prosím, aby si skrze plášť tvojej predrahej krvi osvietil ich duše a vzal ich do bezpečia tvojho milujúceho náručia, aby mohli byť uchránené od každej újmy. Prosím ťa, otvor ich srdcia a zapal ich duše tvojim Duchom Svätým počas osvietenia svedomia, aby boli očistené od každej neprávosti. Amen. Váš Ježiš. Mnohí z tých, ktorých vidíte vo svojom každodennom živote prostredníctvom médií, filmov a televízie, vás metú. Jedným z najrozšírenejších hriechov na svete je dnes sexuálna zvrátenosť. Keď sa prezentuje svetu, vždy je zakrytá humorom. Toto je šikovný spôsob, ako sa pokúsiť presvedčiť ostatných, že je to prirodzená súčasť ľudskej povahy. Vidíš, moja dcéra, že každý človek na svete sa rád smeje a potrebuje zmysel pre humor, ktorý je Božím darom. Takže keď je propagované sexuálne deviantné správanie, obyčajne je prezentované tak, aby vás rozosmialo. To nie je len v prípade, keď sú ponižované ženy, ale aj vtedy, keď sú ovplyvňovaní mladí ľudia, aby prijali toto zlé, dekadentné správanie ako normálnu popkultúru. Satan rád získava mladých ľudí, preto používa moderné prostriedky, aby sa zameral na tieto moje drahé malé ovečky. Oni, moje malé deti,
budú nevedomky napodobňovať ich odporné správanie, ktoré bude ešte viac podporované tlakom. Váš milujúci Spasiteľ a Učiteľ Ježiš Kristus. Kvôli pohanstvu, ktoré zmieta zemou, a slabosti viery, ktorá existuje medzi veriacimi, či neviete, že celá generácia mladých ľudí je v tomto čase vzdialená odo mňa? Moja misia sa zameriava na takéto postihnuté mladé duše, ktorým bolo vo väčšine prípadov odopreté akékoľvek poznanie mňa, Ježiša Krista. Keďže ich je veľmi veľa v každom národe, ich musím osloviť akýmkoľvek spôsobom, ktorý s najväčšou pravdepodobnosťou upúta ich pozornosť. Pamätajte, že tí kresťania medzi vami, ktorí boli od malička krmení Božím slovom, sú požehnaní. Z tohto dôvodu máte povinnosť modliť sa za stratenú generáciu. Prosím vás, aby ste za tieto mladé duše modlili túto križiackú modlitbu. Križiacka modlitba 118 za stratenú generáciu mladých duší. Drahý Ježišu, dovolávam sa tvojho milosrdenstva pre stratenú generáciu mladých duší. Pre tých, ktorí ťa nepoznajú, pokryj darom vidieť ťa. Pre tých, ktorí ťa poznajú a ťa ignorujú, pritiahni ich späť ku tvojmu milosrdenstvu. Prosím, daj im čoskoro dôkaz tvojej existencie a priveď ich k tým, ktorým môžu pomôcť a povedú ich k pravde. Naplň ich mysle a duše túžbou po tebe. Pomôž im rozpoznať prázdnotu, ktorá v nich je, pretože necítia tvoju prítomnosť. Vrúcne ťa prosím, drahý Pane, neopúšťaj ich a daruj im vo svojej milosti večný život. Amen. Ako veľmi túžim osloviť tieto malé deti a ovinúť okolo nich svoje sväté ramená, aby som im mohol šepkať slová útechy do uší a dať im pokoj duše. Sú moji a bez nich nový raj by bol prázdny od tých, po ktorých najviac túžim. Pomôžte mi ich zachrániť. Váš Ježiš. Mladým ľuďom pripadá trápne modliť sa. Mnohí ľudia v dnešnom svete sa odmietajú modliť. Mnohým mladým ľuďom to pripadá trápne a staromódne. Mylne sa domnievajú, že keď si udržujú vieru v Boha, že modlitba už nie je potrebná. Nie je to pravda. Je to nevyhnutné pre vstup do raja, po ktorom budete po smrti zúfalo túžiť. Ak zostanete v hriechu, nemôžete ochutnať túto slávnu hostinu. Rovnako ako sa musia tí, ktorí chcú byť v dobrej kondícii starať o svoje telo, pozorne sledovať, čo jedia a udržovať sa štíhlými. Rovnakým spôsobom musíte pripraviť aj svoje duše. Bez toho, aby ste venovali dôkladnú pozornosť stavu vašej duše, tá sa stane slabou a bude jej chýbať potrava potrebná na to, aby bola v dokonalej forme. Váš božský Spasiteľ, Kráľ milosrdenstva a súcitu, Ježiš Kristus. Pornografia sa dnes šíri tými najrafinovanejšími spôsobmi, aby zvádzala a podporovala hriech.
Prijímajú sa zákony, aby sa zabezpečilo, že hriech bude všade akceptovaný. Dokonca aj moja cirkev podporuje zákony, ktoré urážajú Boha. Takto to bude pokračovať, kým sa ľudstvo nebude správať ako zvieratá bez zmyslu pre zbožnosť. A rozširuje sa pohanstvo a podporuje sa fascinácia okultizmom, aby prostredníctvom sveta zábavy oslovila mladé duše. Prebuďte sa teraz, kým nie je neskoro na záchranu vašich duší. Rodičia musia jednotne povstať v súlade s túžbou môjho srdca chrániť mladých, ktorých duše sú cieľom číslo 1 pre zlého. On vie, aké vzácne sú pre mňa mladé duše a bude ich neúnavne vyhľadávať. Prosím vás, aby ste sa modlili túto križiackú modlitbu 73 za mladé duše, malé deti. O Ježišu, pomôž mi zachrániť duše mladých ľudí na celom svete. Prostredníctvom Tvojej milosti im pomôž spoznať pravdu o Tvojej existencii. Priveď ich do Tvojho najsvätejšieho srdca a otvori oči pre Tvoju lásku a milosrdenstvo. Skrze moje modlitby ich zachráň od pekelných plameňov a zmiluj sa nad ich dušami. Amen. Váš Ježiš. Nikdy neodopierajte vašim deťom sviatosť krstu. Nakoniec sa modlite za malé deti vašich synov a dcéry a za mládež vo svete. Každý z nich si zaslúži, aby mu bola ukázaná pravda. Nebola im ukázaná pravda o Božej láske, ani im nebolo poskytnuté vedenie rodičmi kvôli duchovnej temnote, ktorá na zemi existovala za posledné 2 desaťročia. Aj keď je vaša viera slabá, nevyhýbajte sa svojej rodičovskej povinnosti umožniť im pristúpiť k sviatostiam a hlavne ku sviatosti krstu. Nikdy sa neprerežte tým, že odopriete túto najdôležitejšiu sviatosť vašim vlastným deťom. Mnohí rodičia, ktorí hrdo stoja, keď vykrikujú svoje názory o nevere, ničia duše svojich detí. Dajte svojim deťom dar sviatostí. Postupom času vám za to poďakujú, alebo ma odmietnú. To záleží od nich. Odmietnite ma, keď musíte, ale nekradnite duše mojich detí. Vy síce môžete byť ich rodičmi na zemi, ale oni sú deťmi môjho večného Otca, Stvoriteľa a Tvorcu všetkých vecí. Nesnažte sa ich vziať so sebou do temnoty. Znovu si zapamätajte, že aj napriek vášmu vlastnému presvedčeniu vás všetkých milujem. Váš božský Spasiteľ a Sudca Ježiš Kristus, Syn večného Otca. Ako Ježiš hovorí k mladej generácii. Starajte sa o svoju dušu. To je všetko, čo si vezmete so sebou do ďalšieho života. Váš milujúci Spasiteľ a Učiteľ, Ježiš Kristus. Volám ku všetkým mladým ľuďom na svete, všetkých vyznaní a vierovyznaní. Ja som Ježiš Kristus, Spasiteľ sveta, a čoskoro sa vám dám spoznať. Keď sa tak stane počas nadprirodzenej udalosti, ktorú zažije celý svet, v rovnakom čase spoznáte pravdu.
Možno teraz nepríjmate moje volanie k vám. Možno ma nepríjmate vo svojom každodennom živote. Ale keď pocítite moju lásku, na ničom inom vám už nebude záležať. Čas druhého príchodu je blízko. Táto udalosť, keď prídem, aby som priniesol pokoj, ako zvestujem nový raj, vás zaplaví radosťou, akú ste ešte nikdy nezažili. Prinesiem vám život, o akom sa vám ani nesnívalo. Život, ktorý keď zazriete, bude všetkým, čo si budete prijať. Druhého príchodu sa netreba báť, pretože to bude tá najmocnejšia a najradosnejšia udalosť. Toto je môj prísľub. Nikdy sa nesmiete obávať alebo mať pocit, že život sa skončil, že vám bude odopretý čas, ktorý vo svete považujete za samozrejmosť, pretože život sa iba začne. Tento raz v ňom nebude trápenie, bolesť, hnev, nenávisť ani rozdelenie. Len láska bude prekvitať a s ňou aj nádherný život, v ktorom budete žiť vo veľkej jednote, v láske a miery so svojimi blízkymi. Ak sa trápite alebo máte strach, povedzte mi o svojich starostiach a ja utíšim vašu bolesť. Dôverujte mi a ja otvorím vaše oči k pravde o vašej nádhernej budúcnosti. Keď sa zem obnoví a ohlási sa druhý príchod, budem na vás čakať, aby som vás privítal. Vždy vás budem milovať, pretože práve za vás som vydal svoje telo, keď som dovolil, aby ma ukrižovali. Keď vás tak veľmi milujem, potom by vám nič nemalo stať v ceste, aby ste ku mne dnes volali. Čakám na vaše zavolanie. Váš Ježiš. Nebojte sa, ak sa budete modliť, čo i raz denne, a požiadate moje najsvätejšie srdce, aby na vás vylialo moju lásku, budete sa čoskoro cítiť inak. Mnohí z vás, tí, ktorých viera je slabá, závidia tým, ktorí majú hlbokú vieru. Musíte pochopiť, že vás všetkých milujem. Ako rodič, pre každého z vás mám vo svojom srdci hlboké a špeciálne miesto. Nikdy nesmiete mať pocit, že nie ste hodní mojej lásky. Váš božský spasiteľ a sudca Ježiš Kristus, Syn večného Otca. Pozývam vás, aby ste sa so mnou viac rozprávali vlastnými slovami ako priateľ. Nikdy nemajte pocit, že sa musíte naučiť alebo recitovať modlitby, ktoré vám môžu pripadať ťažké. Namiesto toho príďte ku mne a zdieľajte so mnou všetky vaše myšlienky, obavy, novinky či problémy. Som vždy na vašej strane, dokonca aj vtedy, keď ma ignorujete. Som vždy plný nádeje. Títo úbohí mladí ľudia, ktorých život je plný falošnosti, alebo ktorí sú zapletení do pitia či drog, musia vedieť toto. Aj keď vo svojom vnútri cítite prázdnotu, musíte mi podať ruku a ja ju uchopím. Zachránim vás pred utopením v mori zmätku. Mnohí z vás sa cítia bezcenní a bezvýznamní. Ste tak ohromení tými,
ktorých zbožňujete vo svete hudby a celebrít, že sa cítite byť úplne nedostatoční. Nikdy sa tak necíte, moje malé deti, pretože v mojich očiach ste veľmi výnimoční. Každý z vás má v mojom srdci výnimočné miesto. Nikdy sa nevzdávajte, keď sa cítite byť na dne. Nikdy si nezúfajte, keď sa cítite byť bezcenní. Pamätajte, že ste sa z nejakého dôvodu narodili. Bez ohľadu na to, aké sú vaše okolnosti, dôvodom vášho narodenia je toto. Narodili ste sa, aby ste sa pridali ku mne ako súčasť môjho nového slávneho kráľovstva. Viem, že je pre vás ťažké počuť môj hlas, keď existuje tak veľa falošných bohov, ktorí sa pokúšajú získať vašu pozornosť. Toto je môj sľub, ktorý vám dávam. Žite svoje životy v nádeji a láske ku mne, vášmu Ježišovi. A ja vám dám dar raja. Tento raj je to, čo vás bude očakávať. Ak ma len poprosíte, aby som vám pomohol na vašej ceste smerom ku mne. Ja som láska, ktorá vám chýba vo vašom živote. Ja som pokoj, ktorý hľadáte. Ja som pomoc, ktorú potrebujete, aby ste znova cítili lásku vo svojich srdciach. Ja som láska. Ja som svetlo. Bezo mňa zostanete v temnote. Ja vás milujem bez ohľadu na to, ako ste ma zranili alebo urazili. Povedzte túto krátku modlitbu a ja k vám okamžite pribehnem. Otvor mi oči, modlitba pre mladých. Ježišu, ak ma počuješ, tak vypočuj moje volanie o pomoc. Prosím, pomôž mi vyrovnať sa s tými, ktorí mi spôsobujú bolesť. Pomôž mi zastaviť závisť, aby neprevládal v mojom živote, a zastav ma v túžbe po veciach, ktoré nemôžem mať. Namiesto toho otvor moje srdce Tebe, drahý Ježišu. Pomôž mi pocítiť skutočnú lásku, Tvoju lásku a ozajstný pokoj v mojom srdci. Amen. Váš milovaný priateľ Ježiš. Mnohí z vás si ma napriek nedostatku viery ctia mnohými spôsobmi, ale neuvedomujete si to. Vo vašich každodenných životoch pociťujete lásku, starostlivosť a náklonnosť k iným. Cítite nutkanie bojovať proti nespravodlivosti a ste znechutení, keď ste svedkami nekalých činov, ktoré páchajú iní na tých, ktorí majú menej šťastia ako oni. Preukazujete lásku k ostatným a staráte sa o tých, ktorí potrebujú vašu pomoc. Neradi využívate iných a ste citliví na potreby tých, ktorí v tomto živote trpia. Cítite lásku k svojej rodine. Smejete sa a máte radosť, keď ste so svojimi priateľmi, a pociťujete silnú lásku a priateľstvo k tým, ktorí sú blízki vášmu srdcu. Keď uzavriete manželstvo, pociťujete obrovskú lásku k svojmu manželskému partnerovi. Keď sa vám narodia deti, láska, ktorú pociťujete, prekoná všetko, čo ste si kedy vedeli predstaviť.
Keď niekomu ublížite, pláčete výčitkami svedomia. Odpúšťate druhým, keď vás urážajú, znevažujú alebo vám ubližujú. Odkiaľ podľa vás pochádza táto láska a tieto emócie? Neviete, že môžu pochádzať jedine od Boha? Lásku je ťažké vysvetliť. Ťažko sa analyzuje a nikdy sa nedá dokázať vedou, pretože je to dar od Boha. Váš Ježiš. Zachránil som vás, aby som vám pomohol oslobodiť sa od moci, ktorú má Satan nad ľudskými srdcami. Dobrovoľne som sa vzdal môjho života, aby som vás zachránil a oslobodil z reťazí, ktorými vás spútal Satan a pekelné ohne. To znamená, že peklo už nad vami nemalo moc, pretože ste dostali slobodu vybrať si život v mojom kráľovstve alebo smrť v pekelnej priepasti. Váš Ježiš. Ako sa priblížiť? Nie je koniec sveta. Povestím o prísľube, ktorý som dal novom raji na zemi. Nebude to znamenať koniec sveta, ale skôr to, že sa teraz rozvinie nová éra mieru, radosti a šťastia. Oni sa nemôžu a nesmú otočiť chrbtom k tejto sláve. Modlite sa za nich. Privedte ich ku mne a obdržíte špeciálne vedenie a milosti. Jednoduchosť a pravda sú zbrane, ktoré by ste si mali vybrať. Veďte ich príkladom. Moja dcéra, musíš teraz plánovať to, že budeš používať rôzne a tiež nové spôsoby komunikácie môjho slova. Bude ti poslaná pomoc, aby si to dosiahla. Váš božský spasiteľ, kráľ celého ľudstva, Ježiš Kristus. Žiadam všetkých veriacich, aby sa modlili za rozlišovanie, ako učiť mladých ľudí na celom svete o naliehavej potrebe otvoriť ich oči k láske, ktorú ja a môj večný Otec máme ku každému jednému z vás. Pomôžte otvoriť ich oči k zasľúbeniu raja. Je to teraz vaša povinnosť voči mne, aby som nestratil moje mladšie deti kvôli klamstvám, ktoré Satan rozširuje v dnešnom svete. Váš milovaný učiteľ a spasiteľ Ježiš Kristus. Spomeňte si, čo som vás všetkých učil. Pravda je jednoduchá, pravda je láska. Ak vo svojej snahe dokázať vašu interpretáciu môjho svätého slova nepreukážete lásku a trpezlivosť, potom vaša verzia pravdy nepochádza odo mňa. Milujte sa navzájom. V mojich očiach ste si všetci rovní, ale tí z vás, ktorí sa vydajú na cestu, aby ste mi pomohli priniesť moje stratené deti späť ku mne, budú potom povýšení v mojich očiach. Váš božský spasiteľ, kráľ celého ľudstva, Ježiš Kristus. Nešikanujte tých, ktorí neveria v Boha. Jemne ich povzbuďte. Povedzte im o mojom ukrižovaní a o tom, ako môj večný Otec urobil najvyššiu obetu, aby zachránil svoje deti tým, že im dal milosti, spásy prostredníctvom odpustenia hriechov.
Je to preto, aby som zachránil všetky duše, najmä mladú generáciu, ktorá sa nezaujíma o náboženstvo a je tak zaneprázdnená vlastným životom, kde Boh má len malé miesto. Tým, že k ním hovorím jazykom, ktorému rozumejú, dúfam, že ich upozorním na udalosti, ktoré sa majú odohrať. Oni sú jedni z najzraniteľnejších vo vašej spoločnosti, deti. Je životne dôležité, aby som k ním dosiahol. A to tak rýchlo, ako len môžem. Zhromaždí sa teraz moji deti so mnou, aby sme zachránili všetkých mladých ľudí v dnešnom svete. Pomôžte mi ich objať v mojom kráľovstve, aby som nestratil ani jednu jedinú vzácnu dušu. Váš milovaný Spasiteľ celého ľudstva, Ježiš Kristus. Naša úloha. Matka spásy. Tento dar ochrany pre deti bol nariadený mojim milovaným otcom. Moje drahé dieťa, chcem vyzvať rodičov detí a mladých ľudí na celom svete, aby ich zasvetili môjmu nepoškvrnenému srdcu. Môj drahocenný syn Ježiš Kristus si želá, aby som to urobila, pretože on ich pokrie svojou drahocennou krvou a tak ich ochráni. Chce, aby ste to urobili aj vy, drahé deti, pretože on im udelí veľké milosti. Tento dar ochrany pre deti bol nariadený mojim milovaným otcom. Skrze svojho syna Ježiša Krista sľubuje veľké milosti a tie deti, ktoré mi budú odovzdané, budú chránené pred vplyvom zlého ducha. Môj syn urobí všetko, čo je potrebné, aby spojil všetky rodiny vo svojom novom raji a zasvetením vašich detí mne, Matke spásy, dostane veľkú ochranu každá rodina, ktorej deti mi budú ponúknuté. Moja láska k Božím deťom je veľmi výnimočná, pretože som matkou všetkých Božích detí. Bude to skrze mňa, Matku spásy, že duše zasvetené mne budú spasené skrze milosrdenstvo môjho syna. Tieto duše nebudú pokúšané klamstvom, ktoré svetu predloží Antikrist. Túto modlitbu sa musíte modliť raz týždenne pred môjim obrazom vašej milovanej matky a pred jej vyslovením sa požehnať svetenou vodou. Križiacka modlitba 153. Dar ochrany pre deti. Ó Matka Božia, Matka spásy, prosím ťa, zasväť duše týchto detí. Vymenujte ich. A predstav ich tvojmu milovanému synovi. Oroduj, aby Ježiš mocou jeho vzácnej krvi pokryl a ochránil tieto malé duše každou ochranou pred zlom. Prosím ťa, drahá matka, o ochranu mojej rodiny v čase veľkých ťažkostí a aby tvoj syn priaznivo sliadol na moju prosbu spojiť moju rodinu do jednoty s Kristom a udelil nám večnú spásu. Amen. Choďte a buďte vďační za lásku, ktorú má Boh k svojim deťom. Veľké milosti a požehnania budú udelené každému dieťaťu a mladému človeku, ktorého meno mi predložíte k zasveteniu môjmu synovi. Vaša milovaná matka, Matka spásy. Zachraňujte teraz duše pomocou modlitby mojej korunky Božieho milosrdenstva. Nalievo šierte túto modlitbu. Vytrvalo sa modlite za seba
aj za vaše rodiny. Lebo mnoho nevinných duší bude postihnutých týmto nešťastím. Nemajte strach, pretože tí, ktorí zostanú verí mne a môjmu večnému Otcovi, budú zachránení. Keby môj večný Otec teraz nezasiahol, tak by človek spôsobil genocídu takého rozsahu, že by ľudská populácia bola zmenšená v obrovskom rozsahu. Váš milujúci Spasiteľ, vždy milosrdný sudca, Ježiš Kristus. Mojím najväčším želaním je, aby ste vyhľadávali duše mladistvých. Moja drahá milovaná dcéra, moja láska k mladým ľuďom všetkých národov, farieb, pletí a vierovyznaní, ktorí ma nepoznajú, je nekonečná. Môj smútok za týmito mojimi malými dušami je hlboký. Treba sa za nich modliť, najmä teraz. Bez váhania ich príjmem do môjho milosrdenstva, ak ma o to požiadate prostredníctvom tejto križiackej modlitby. Križiacka modlitba 106, milosrdenstvo pre mladých, ktorí neuznávajú Boha. Drahý Ježišu, vezmi pod tvoju ochranu duše týchto Božích detí, ktoré ťa nepoznajú, ktoré neuznávajú tvoju lásku a ktoré nepríjmajú tvoj prísľub. Vylej na nich tvoju milosť obrátenia a daj im večný život. Buď milosrdný ku všetkým, ktorí neveria v tvoju prítomnosť a ktorí sa nebudú snažiť ľutovať svoje hriechy. Amen. Moja milovaná zvyšková armáda, mojím najdrahším želaním je, aby ste hľadali duše mladých, agnostikov a tých, ktorí neveria v Boha. Oni sú vašou prioritou. Žiadam vás, aby ste pritiahli všetky národy, vierovyznania, farby, pletia a náboženstva do mojej ochrany. Keď mi takéto duše prinesiete, dám im veľké dary a sľúbim im spásu. Je dôležité, aby ste neignorovali tých, ktorí nemajú záujem o svoje spasenie. Sú to stratené duše, po ktorých túžim a budem ich prenasledovať do každého kúta, každej štrbiny a každej krajiny, kým ich nebudem môcť vtiahnuť do môjho kráľovstva. Zapamätajte si túto žiadosť. Pamätajte, že mojou túžbou je osloviť tých, ktorí ma nepoznajú, a tých, ktorí ma poznať nechcú. Váš Ježiš. Modlitba za obrátenie iných. Kvôli slabosti viery medzi veriacimi na svete majú teraz tí z vás, ktorí sú silní vo svojej viere, obrovskú zodpovednosť. Musíte sa modliť túto modlitbu za obrátenie iných. Naliehavo ťa prosím, Ježišu, v tvojom Božom milosrdenstve pokry tieto vlážené duše tvojou vzácnou krvou, aby mohli byť obrátené. Modlite sa túto krátku modlitbu za tých, o ktorých si myslíte, že ju najviac potrebujú. Deti, nezabudnite na môj slávny sľub. Ja nakoniec zvíťazím. Satan, podvodník, jednoducho nemôže prežiť. Prosím, dovoľte mi, aby som vás ochraňoval a zobral vás so sebou. Nedajte satanovi svoju dušu. Všetkých vás milujem. Vytrvalo ma proste, aby som každý deň posilňoval vašu vieru. Váš božský Spasiteľ, Kráľ milosrdenstva a súcitu, Ježiš Kristus. Žiadam vás všetkých, aby ste sa modlili za obrátenie všetkých duší.
To zahŕňa tých ľudí, ktorí sú vám osobne známi a o ktorých si myslíte, že potrebujú modlitby v ťažkostiach, ktorým v živote čelia. Takisto sa modlite za obrátenie úbohých duší, ktoré sú pre mňa stratené kvôli temnote, ktorá ich robí slepými voči pravde. So súcitom a láskou sa modlite najmä za tých, ktorí aktívne nasledujú cestu podvodníka. Oni viac, než ktokoľvek iný, potrebujú vaše modlitby. Dajte vedieť všetkým tým, s ktorými prichádzate do styku, podrobnosti o tom, ako každý z nich môže byť spasený. Dokonca i v okamihu smrti, keď sa bude modliť korunku Božieho milosrdenstva. Prosím, povedzte to všetkým, ktorí budú ochotní počúvať. Naliehajte na nich, ak sa odvážite, aby ho čítali a zapamätali si ho. Pretože keď to urobíte a oni sa ho budú modliť pri svojich niekoľkých posledných výdychoch, môžu byť a budú mnou zachránení. Váš božský spasiteľ a sudca Ježiš Kristus, Syn večného Otca. Deti môjho srdca, úpenlivo vás prosím, pomôžte mi zachrániť moje drahé deti. Moje slzy tečú v tomto čase a prosím vás, aby ste mi ich priniesli prostredníctvom Božieho milosrdenstva môjho syna. Medzi tieto duše patria aj mladé deti, ktoré ma drzo a verejne odmietajú, aby ostatným ukázali, aké sú múdre. Všetkým vám, ktorí odpoviete na moju prosbu, zachrániť vašich bratov a sestry pomocou modlitieb a obiet, budú udelené mimoriadne milosti. Moja moc je nekonečná. Moje zázraky, v spojení s utrpením a modlitbami mojich detí, budú použité na záchranu zblúdených duší od večnej smrti. Milujem vás, moje milované deti. Poďte a pomôžte mi zjednotiť moju vrúcne milovanú rodinu a pomôžte môjmu synovi poraziť šelmu prv, ako ukradne niektoré ďalšie z mojich detí. Váš milujúci Otec, Boh Najvyšší. Hovorte len o mojom druhom príchode. Váš milujúci Ježiš. Pomôžte mi pripraviť svet na môj druhý príchod. Moja drahá, milovaná dcéra, ľudstvo musí vedieť, že čas, keď sa ja predstavím neveriacemu svetu, nie je ďaleko. Všetky Božie deti, ktoré sú horlivými veriacimi, mi teraz musia z vernosti voči mne, svojmu milovanému Ježišovi, pomôcť pripraviť svet na môj druhý príchod. Už bolo poskytnutého toľko času, aby sa duše navrátili do môjho najsvätejšieho srdca. Bolo to dôležité, pretože bez tohto času by len veľmi málo duší mohlo vstúpiť do môjho nového raja. Vyzývam všetkých v mojom svetomene, aby ste mi dovolili viesť vás, aby som vám pomohol hlásať pravdu môjho učenia v každom kúte sveta. Hlásajte moje jednoduché učenie prvé. Láska k bližnému sa očakáva od všetkých, ktorí hovoria, že sú mojimi nasledovníkmi. Hovorte len o mojom druhom príchode. Každému, kto vás odsudzuje, pripomente, že môj prísľub, že prídem opäť v sláve súdiť živých a mŕtvych, sa má naplniť ešte počas života tejto generácie. Môj Duch Svätý zaplaví duše tých,
ktorým odovzdáte moje sväté slovo. Najprv ma však musíte požiadať o túto zvláštnu milosť. Skôr, než vás poverím vykonávaním tejto najsvätejšej práce, vyzývam vás, aby ste ma o túto milosť prosili prostredníctvom prednesenia tejto križiackej modlitby. Križiacka modlitba 48, modlitba za milosť ohlasovať druhý príchod Krista. O môj Ježišu, udel mi milosť ohlasovať Tvoje sväté slovo celému ľudstvu, aby tak mohli byť zachránené duše. Vylej svojho Ducha Svätého na mňa, Tvojho pokorného služobníka, aby Tvoje sväté slovo bolo počuté a prijaté najmä tými dušami, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Pomôž mi ctiť si Tvoju svätú vôľu za každých okolností a nikdy neurážať ani neodsudzovať tých, ktorí odmietajú ruku Tvojho milosrdenstva. Amen. Choďte teraz, moja armáda, lebo ste dostali výzbroj, ktorú potrebujete na obrátenie ľudstva. Budete zosmiešňovaní vo svojom poslaní, urážaní a spochybňovaní. Vedzte, že keď sa to stane, budete naozaj Božím dieťaťom. Nebojte sa, lebo vám dám silu prekonať takéto prekážky. Budem vás viesť po celej ceste. Choďte v pokoji a láske. Váš milujúci Ježiš. Dôležitejšie je, že teraz hovorím preto, aby som pripomenul, učil a vštepoval moje najsvätejšie slovo do myslí mojich detí, aby mohli byť zachránené z pazurov satana. Váš milujúci Spasiteľ a Učiteľ Ježiš Kristus. Otázky Ježišovi. Po prijatí posolstva pod titulom Buďte vždy pripravení, vizionárka uvidela obraz Ježiša, kde vyzeral byť smutný. Spýtala sa ho niekoľko otázok, na ktoré odpovedal. Si smutný? Áno, a unavený. Hriechy ľudí trhajú moje srdce vo dvoje. Čo by mohlo pomôcť? Modlitby a veľmi veľa. Oddanosť mojich nasledovníkov, keď sa budú denne modliť korunku Božieho milosrdenstva a svätý rúženec zachráni moje deti. Moji nasledovníci musia vytrvať, aj keď to bude ťažké. Čo ťa najviac trápi? Tí, ktorí ma nielen nenávidia, ale ktorí sa rozhodli uctievať satana obscénnymi rituálmi, pričom nemôžu vidieť, ako sú oklamaní. Moji zasvetení služobníci, ktorí stratili svoju lásku ku mne. Tí, ktorí prenasledujú iných. Vrahovia, ktorí nemajú úctu k životu mojich detí. Potraty, ktoré sú najhoršou formou genocídy. Neustále prelievam slzy za moje malé dušičky, ktoré nikdy neurobia svoj prvý nádych. Vojna a ľahkosť, s ktorou je rozkútaná tými, ktorí, ak by sa ocitli uprostred bojového poľa, by zbabelo utiekli. Mnohí z tých ľudí, ktorí vyhlasujú vojnu, to robia len preto, aby získali moc. Veľmi ma urážajú.
Čo ťa robí šťastným? Viera mojich nasledovníkov a tí, ktorí sa rozhodli, že mi budú pomáhať zachraňovať duše. Milujem ich s takou nehou a súcitom. Budú bohato odmenení v kráľovstve môjho Otca. Táto misia má jediný cieľ. Je ním záchrana všetkých duší, všetkých, ktorí dnes žijú na svete. Váš Ježiš. Ďakujeme vám všetkým za účasť na tomto seminári. Povzbudzujeme vás, aby ste sa viac modlili za mladých ľudí, za deti a mládež v rámci križiackych modlitieb. Boh vás všetkých žehnaj.